Ale hombre, čo robíš? Čo, no však si ukladám spať, nie? Jak furt. Som bol na otočku v Košicu, bo môj bratranec si ženil, no a som bol na otočku v Košicu. A on je pri dráhoch, tak som na Reženku bol tam nazad. Na čo? No však na svadbe u mojeho bratranca v Košicu. Však ale teraz si hovoril, že na nejakú Reženku. Však na Reženku, na vlaku som bol tam i nazad. A som dva noci nespal, tam je nechaj tak. A zahajš, bo som svetloplachy. Vstávaj, arriva, arriva! Tu spať nebudeš, toto je moja krčma. A Josemu Dusíkovi nikto v krčme okrem Josého Dusíka vyspávať nebude. Co? Ja mám rád pokoj, mal som ho v Belize a budem ho mať aj tu. Však ja tu už rok prespávam. No tak ale už nebudeš, lebo toto je moja krčma. Hej, a toto je moja karimátka i moja deka, takže mne nemôžeš vyrúciť. Ale bože, pretože darovací dekret na moje meno, takže táto krčma je tiež na moje meno. Takže teraz si pekne zoberieš tú tvoju karimačku s dečkou a pôjdeš sa vyspínkať niekde aj inde. Ale kde ja teraz pôjdem s Reženkou? Že chod na stane, to tam je teplo. Čo mám? Jeden môj bratranec hovorieval, že sa raz ráno nezobudí. A začal spávať v jednej haciende na čierno. No a raz sa ráno nezobudil. Buenas noches, hombre. Ánimo, vamos.